Pozvanie do dnešnej relácie prijal Peter Barát, starosta obce Sačurov. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán starosta, skôr než pristúpime k prvej otázke, chcela by som vám povedať, že je na vás, či budete používať pojem cigán alebo Róm, vzhľadom k tomu, že obidva pojmy vystihujú etnickú skupinu obyvateľstva. Máte v obci problém s používaním pojmu cigán? Urážajú sa vaši občania, ak sú takto pomenovaní? Tak poviem. V mojom veku a naša generácia od mala sme boli vychovávaní a učení, že pomenovanie je cigán. Nemyslím si, že niekto v mojom veku pred cca 40 rokmi volal cigánov ináč ako slovom cigán a nie Róm. Áno, situácia, doba sa zmenila, mali by sme to rešpektovať, si myslím, že každý. Keď niekto chce byť pomenovaný a nazvaný Róm alebo Rómom, tak kľudne, ja s tým problém nemám, ale v našej obci prakticky aj naši cigáni alebo Rómovia, ktorí žijú v osade, tak vo väčšine prípadov oni aj chcú byť cigáni, tak ako boli doposiaľ. A čo sa týka Rómov, tých máme v obci napríklad, ale tých doslova ani nepomenúvame, ani neberieme veľakrát ako Rómovia, ale doslova ako majorita, ktorá žije a ktorá sa prispôsobuje a ktorá chce žiť normálnym spôsobom a štýlom života. Vo vašej obci nemáte však len cigánov, novšie povedané Rómov. Z terminologického hľadiska, ako by sme nazvali tú zostávajúcu časť obyvateľstva? Sú to nerómovia, sú to gadžovia, je to majorita. V podstate, ako pomenúvajú vaši Rómovia v obci týchto občanov? Tak naši praktickí ľudia z osady tú majoritu, keď po našom povieme, tak väčšinou volajú gadžovia, lebo prakticky žijeme, bohužiaľ, alebo našťastie na východe, takže samozrejme pre nich my sme doslova gadžovia, alebo tá majorita. Vzhľadom k tomu, že výsledky sčítania obyvateľov domov, aby to za rok 2021 budú až koncom tohto roka. Pri ďalšej otázke som vychádzala zo sčítania pre rok 2011. Poďme sa však najskôr pozrieť na samotné vyjadrenie Jasmíny Stauder, hovorkyne pre sčítanie obyvateľov domov a bytov. V roku 2011 sa k rómskej národnosti prihlásili len 2% obyvateľov Slovenskej republiky, čo predstavuje 105 738 ľudí. Teraz vedieme intenzívnu kampaň na podporu vyplnenia otázok o národnosti, aby sa nikto nebál a nehanbil slobodne sa prihlásiť k svojej národnosti a identite. Pán starosta, odhaduje sa, že na Slovensku žije zhruba 440 tisíc Rómov. K tomuto etniku sa v roku 2011 prihlásila zhruba len 1/4, ak vychádzame z týchto čísel. Aká je situácia u vás vo vašej obci? Chcú sa Rómovia hlásiť k tomuto etniku? Nie, u nás, čo sa týka našej obce, tak väčšina týchto ľudí sa prihlásila normálne k slovenskej národnosti, ak nie k rómskej národnosti. Takže doslova doposiaľ sme zaevidovali veľmi malé číslo a veľmi malé percento, čo sa týka, že by sa prihlásili k národnosti ako Róm. Pán Barát, prednedávnom ste boli hosťom v televízii Teatri, kde ste diskutovali spolu s ostatnými hosťami na tému, či sa Rómom žije lepšie. Obec Sačurov, ktoré ste starostom, už dlhé roky zápasy, obrazne povedané, s občanmi, ktorí sú neprispôsobiví. Skúste nám popísať problém, ktorý v obci máte. Prakticky ja som aj v tej danej relácii povedal, že podľa mňa sa žije či už cigánom alebo Rómom na Slovensku stále dobre, podľa mňa, lebo či už je to pred 89. rokom alebo po 89. tak dovtedy, ak som aj povedal a spomenul, že dovtedy museli pracovať, teraz nemusia, keď chcú, môžu, a už je to na nich doslova. A či sa im žije lepšie celkovo, tak stále je viac menej o tých, zase poviem, ani nie o tých Rómov, lebo Rómovia, ktorí sa začlení do normálneho spoločenského života, tak tí sa viac menej starajú sami o seba, chodia do práce, deti študujú, proste nie sú s nimi žiadne problémy. Ale tie zaostalé osady, kde sú doslova cigáni alebo Rómovia, tak
tí stále len doslova majú natiahnuté ruky, aspoň môj názor je taký, a len čo nám kto dá zadarmo, aby sme my sa mali lepšie. Ale ja si myslím, že to nie je o tom, že by oni čakali len stále od nás, že kedy čo, kde dostanú, ale musia sa pričiniť sami. Ako u vás spolu nažívajú Rómovia a nerómovia? Zaznamenali ste v minulosti alebo aj v súčasnosti nejaký problém, konflikt medzi týmito skupinami obyvateľstva? To máme na dennodennom poriadku, dá sa povedať, u nás. Hlavne na tej ulici, kde je osada, je to ulica Davidovská. A tak, ako som veľakrát povedal, že proste ponúkam týždenný all-inclusive pobyt niekomu, kto chce zažiť, čo sú to problémoví Rómovia alebo Cigáni na Slovensku, nech príde, my mu poskytneme ubytovanie, plnú penziu so stravou, so všetkým. A po tomto týždni strávenom nech niekto sa vyjadri na tú danú tému, či áno alebo nie, či si vymýšľame alebo máme pravdu. A tie problémy naozaj sú dennodenne. Tí ľudia z tejto ulice alebo susedia v tesnej blízkosti tejto osady už nielen za môjho pôsobenia 10 rokov, ale aj za predchádzajúceho vedenia obce napísali množstvo listov, množstvo sťažností na rôzne inštitúcie, na rôzne úrady, na rôzne ministerstva. A len stále ten problém doslova tlačíme sami pred sebou. Keď aj sme spomínali danú reláciu, v ktorej som bol, mi bývalý splnomocnenec z vlády pre rómske komunity niektoré veci začal vytýkať, alebo konkrétne aj pán moderátor, ktorý moderoval túto reláciu, povedal, že či nie je problém vo mne ako v osobe, že možno, že som zlý ja, manažer, čo som povedal, že áno, možno, že je chyba aj vo mne, ale na margo toho poviem tak asi, že mi z toho vychádza, že to nie len možno, že ja som zlyhal alebo zlyhávam, ale od toho 89. roku, zase sa vrátim k tomuto danému roku, možno zlyháva celé vedenie slovenského štátu, Slovenskej republiky novej ako takej, lebo tým pádom od toho 89. roku doposiaľ nikto nevyhral nejaký ten doslova kvázi boj alebo súboj s touto menšinou na Slovensku a každý to len tlačí pred sebou. Takže asi sme mali doteraz zlých manažerov, keď začnem zhora od predsedu vlády, od ministrov, od spolnomocnencov vlády pre rómske komunity a od všetkých zainteresovaných ľudí, ktorí sa venujú tejto problematike. Ako ste uviedli, starostom ste 10 rokov. Ako ste sa s týmto problémom doposiaľ vysporiadavali? Tak ako som povedal, dennodenne sa vysporiadavam, dennodenne riešime niečo. Zamestnávam aj týchto ľudí z osady, samozrejme, či už na menšie obecné služby alebo na aktivačné práce, ale aj na pracovné zmluvy, či už na dobu určitú alebo na dobu neurčitú. Nie len cez rôzne projekty, cez úrad práce, ale ako aj obecný úrad zamestnávame. Či už teraz, keď je prakticky jar, leto, jeseň na kosenie napríklad po obci, tak máme zamestnaných ľudí z tejto osady. Ale tie problémy proste človek sa môže snažiť všelijak všemožne riešiť, pokiaľ tí daní ľudia, oni nechcú, pokiaľ oni nepristúpia doslova na naše podmienky, tak my sa môžeme rozdať a môžeme spraviť aj nemožné. Stále to bude mať minimálny efekt a výsledok. Vaša obec získala viacero dotácií pre riešenie marginalizovaných skupín a pre ich integrovanie sa do spoločnosti. Skúste nám popísať, o aké projekty sa jednalo. Prakticky za tých 10 rokov môjho pôsobenia, ale aj za predchádzajúceho vedenia, tak ako hovoríte, sme dostali rôzne finančné dotácie na rôzne naše požiadavky a na rôzne naše projekty, ktoré sme vypracovali a následne žiadali o nenávratný finančný príspevok. Získavali sme finančné prostriedky na, predtým to boli rómske hliadky, potom už teraz sú to momentálne aktuálne miestne občianske poriadkové služby. Dostávali sme finančné prostriedky na rekonštrukciu a modernizáciu základnej školy. Takisto na výstavbu viac menej novej materskej školy, kde sme zvýšili kapacitu hlavne kvôli týmto deťom, aby mohli prísť a mali kde chodiť každý deň. Taktiež sme dostali finančné prostriedky na zberný dvor, na modernizáciu zberného dvora, na technologické vybavenie zberného dvora. Takže tých finančných prostriedkov, áno, ja plne súhlasím, že sme dostali dosť. Nie sú to určite malé finančné čiastky, ale na druhej strane poviem, že boli všetky vynaložené na ten účel, na ktorý sme ich žiadali. Len zase pre túto komunitu, týchto ľudí v tejto osade, to má z môjho pohľadu
minimálny výsledok, minimálny efekt, lebo áno, čo taký zberný dvor má, aký má výsledok pre týchto ľudí z osady, poviem, že možno, že minimálny, ale na druhej strane nájdú tam aspoň niektorí z nich zamestnanie doslova. Hej, lebo či už treba dotriediť ten nejaký komunálny odpad, alebo čo sa týka separovaného odpadu, či už je to sklo, papier, plasty a vyseparovať ešte, lebo ľudia niekedy naozaj, že pomiešajú všetko možné. Takže títo ľudia z tejto osady aspoň dostanú uplatnenie, nakoľko nemajú vzdelanie a niekedy, veľakrát nemajú ani základné minimálne vzdelanie, tak nájdú aspoň uplatnenie pracovné, aspoň na tomto zbernom dvore. Takže ten zberný dvor, napríklad, ako uvádzam, má aký taký efekt aj pre nich. Ako to v praxi vyzerá? Získate dotáciu pre určitý projekt a pre túto rómsku komunitu. Aké sú následné reakcie tohto obyvateľstva? Vedia si stav tých odovzdaných projektov aj udržať? Myslím napríklad na sociálne byty alebo aj na iné odovzdané projekty. Tak sociálne byty alebo byty nižšieho štandardu my sme doposiaľ pre nich nerobili, nestávali sme. Nakoľko takáto výzva vyšla pred 2 rokmi, viac menej, necelými, a nám naša žiadosť alebo naša štúdia v rámci tejto výzvy, v rámci tohto projektu na prestupné bývanie bola viac menej zamietnutá zo stola, lebo my sme dávali štúdiu, kde sme vykúpili predtým pozemky ako obec, chceli sme stavať niečo pre nich nové, nakoľko bytovky, ktoré máme postavené, sú postavené ešte v 70. rokoch, podľa nich sú to vybývané byty, určite s nimi plne súhlasím, lebo sú v dezolátnom a katastrofálnom stave, za čo môžu títo občania, ktorí a obyvateľia, ktorí tam bývali. Statika je narušená, takže naozaj je otázka času, kedy doslova to spadne. Ale čo sa týka týchto projektov ako zberný dvor, technologické vybavenie zberného dvora, toto oni si ani neuvedomujú, že či to má pre nich nejaký výsledok a efekt. Ale napríklad už keď sme rekonštruovali a postavili aj viac menej novú budovu materskej školy, tak toto už niektorí vedia oceniť, lebo áno, vidia, že aj ich deti chodia do nových priestorov, do čistých priestorov, majú nové hračky, nové vybavenie, nové postele, nové paplóny, vankúše. Takže časť týchto obyvateľov tejto osady, časť mamičiek hlavne, ktoré vodia tieto deti do tej materskej školy, tak to vie oceniť. Kde nastáva podľa vás problém v rámci tejto problematiky? Obec zabezpečí financie pre projekty, zabezpečí sa ich samotná realizácia, odovzdá sa projekt do užívania. V čom to teda zlyháva? Nechýba podľa vás tá angažovanosť napríklad aj úradu splnomocníkyne vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity? Nemáte pocit, že ten problém, čo sa týka integrovania Rómov do spoločnosti, bol doslova prenesený na tie obce? Áno. Gro toho celkového problému, čo je celoslovenský problém, a nielen celoslovenský, tak bol prenesený hlavne na obce, mesta. A doslova každý sa zbavuje z odpovednosti, ja si myslím, z môjho pohľadu, že však ty si starosta, ty sa staraj. A keď niečo nefunguje, niečo nevíde, tak však asi starosta je neschopný alebo primátor je neschopný. Tak ako to je možné, že niekde to funguje a niekde nie, doslova? Ja hovorím, že áno, niekde to funguje, lebo človek má inú komunitu, iné zmyšľanie týchto ľudí a zase iná obec alebo susediaca obec môže mať tú komunitu na úplne inej vzdelanostnej úrovni, na úplne inej životnej úrovni a tým pádom už je to problém, doslova. Ako som už v predchádzajúcich otázkach načrtla, ste starostom už dlhšie obdobie a problém je vám dostatočne známy. Ako by sa podľa vás malo postupovať v rámci tejto problematiky? Rozdielme si to nejako na základe veku, poďme od tých najmenších. Nemyslíte si, že by to už malo začať s výchovou od raného veku? Sme svedkami záškoláctva a krádeží v detskom veku. Ako je to u vás? Stretávate sa s takýmito prípadmi? Určite áno. Veľakrát som sa vyjadril, že ja osobne som za internátne školy, lebo tie deti doslova, ktoré aspoň chodia do škôlky alebo do základnej školy, keď prídu naspäť domov po poludnejších hodinách, nemajú zmysel života podľa mňa, lebo nemajú kde čo nejaké aktivity vytvárať a robiť. Samozrejme, keď bývajú niekde v nejakej chatrči, kde je jedna izba, maximálne dve, tým pádom nemajú posteľ,
nemajú písací stôl, jak majú normálne deti alebo deti majority, nemajú televízor, proste, tak samozrejme hľadajú len v okolí tej osady, čo kde zničiť, rozbiť, ukradnúť, vyparatiť. Proste veľakrát si to ani neuvedomujú, že čo robia, alebo aký to bude mať výsledok. Takže určite začať od detí. Deti, aby išli už do materskej školy, určite som za, lebo aj my teraz napríklad v osade máme, poviem, možno aj 30 detí, možno že aj viac, ktoré by mohli už nastúpiť do materskej školy, ale veľakrát tým rodičom nezáleží na tom, že aha, tak ráno vstanem, idem odniesť dieťa do tej materskej školy. Nie. Proste oni ho nechajú len tak. Oni idú si, buď to idú na drevo, alebo idú na tie menšie obecné služby, idú do práce na 3-4 hodinky. Ale ich doslova nezaujíma, že kde je ich dieťa, až keď sa niečo stane a rieši to už následne nebodaj polícia, tak už potom je každý dookola zlý a každý sa nestará, len oni sú tí dobrí. Takže určite začať od detí v materskej škole, následne základnú školu takisto, jak si spomínala, áno, máme za školáctvo, máme, že doslova ráno o 7 sa ponáhľajú do tej školy, ale o 8:30 už nám vyskakujú cez okna, doslova, a utekajú domov, alebo ani nie domov, ale zase po obci alebo do okresného mesta. Takže určite, že riešiť aj, čo sa týka základnej školy, no a následne riešiť aj tie nadstavbové štúdia, či už na nejakých učňovkách. Tiež máme aj my spojenú školu združenú v Sečovciach, kde doslova chodí dennodenne pre nich autobus zo Sečoviec ráno a takisto aj po poludňajších hodinách ich dovezie naspäť, ktorí chcú, majú možnosť, či už dievčatá alebo chlapci, chodiť do tejto školy a študovať zase. Len stále je to minimum z nich, ktorí naozaj tam aj pôjdu. No a čo sa týka už nad 18-19 rokov pre dospelých, určite riešiť zamestnanosť, lebo čo z toho, že dobre, môže chodiť do materskej školy, môže chodiť do základnej školy, vyštudovať nejaké remeslo, keď následne nedostane uplatnenie. Takže veľakrát už aj dnes sme tu spomínali, alebo ja som spomínal rok 89, takže určite ja som zastancom, že vrátiť sa pred rok 89 a každý jeden, že by mal zaručené prakticky zamestnanie, alebo vytváral aspoň nejakú takú činnosť, ale tie návyky prakticky učiť od deti, ale až po dospelý vek, že ráno musí vstať a ide buď to do školy, alebo do zamestnania. Starou sa nadviažem na vás. Vzdelanie je tá oblasť, je to všetko začína, ale aj končí, keďže vo väčšine prípadov ukončia Romovia iba základnú školu, ak ju skončia. Trh práce neposkytuje dostatok pracovných miest s týmto vzdelaním. Často sa však hovorí o diskriminácii týchto občanov. Je to diskriminácia alebo chýbajúce vzdelanie, ktoré bráni týmto občanom sa zamestnať alebo nájsť si prácu? Nemyslím si, že je to diskriminácia, lebo v dnešnej dobe každý, kto chce pracovať, tak si robotu nájde. Aj pre týchto ľudí možno, že stále zo strany z MOSu celoslovenského prakticky sú tlaky aj na ministerstva rôzne alebo na predsedu vlády, aby sa títo ľudia zamestnávali či už v štátnych lesoch, na povodiach, lebo vidíme celé Slovensko, keď prechádzame, či už človek ide autom a vidíte nevyčistené, neupratané rigoly popri ceste, vyberiete sa niekam do lesa, vidíme kvantum doslova halúzy a rôznych suchých konárov, ale aj komunálneho odpadu, ktorý tam nanosia ľudia. Takže len keby naozaj sa možno, že zmenil aj zákon, aj prístup k týmto ľuďom a zamestnať týchto ľudí, či už na tie povodia, na lesné závody, na meliorácie. Prakticky máme melioračné kanály, ktoré niekedy slúžili na odvodnenie vody z rôznych polí. Teraz všetko 30 rokov je zanedbané, schátralé, neudržiavané. Takže veľa ľudí, alebo veľa týchto ľudí by našlo, ja si myslím, že uplatnenie v týchto oblastiach. Starosta, vzhľadom k tomu, že väčšia časť Rómov nemá zamestnanie, sú poberateľmi sociálnych dávok. Je toto riešenie podľa vás? Ak už bol tento problém s integráciou Rómov prenesený na obce, na samotných starostov, nemyslíte si, že by mala prísť pomoc zhora, či už formou napríklad aj nejakých obecných podnikov? Vedela by si vaša obec predstaviť vytvorenie takého obecného podniku? A ak áno, s akým zameraním?
by to bolo? My sme mali prakticky ešte, poviem, pred 20 rokmi taký obecný podnik, kde boli zamestnaní aj títo ľudia, a kde si obec sama vyrábala zámkovú dlažbu, betónové obrúbniky, a následne sme z týchto výrobkov prakticky robili chodníky po obci. Táto dlažba obrúbniky samozrejme sa dodávala aj do iných obcí a bolo to veľmi prospešné a naozaj, že aj bolo vidno, že sa niečo robí. Následne prakticky alebo v momentálnom období už tieto betónové obrúbniky, túto betónovú dlažbu nevyrábame, nerobíme, nezamestnávame týchto ľudí na tieto práce, lebo nedokážeme konkurovať cenovo už tým veľkoobchodným reťazcom alebo rôznym predajcom, ktorí predávajú tieto výrobky. My sme sa nedokázali prakticky ani s cenou výrobnou priblížiť k týmto cenám, za ktoré oni už predávajú. Ale taktiež som sa pohrával a stále sa pohrávam s myšlienkou, ako zamestnať týchto ľudí čo najviac. Chceli sme vytvoriť cez najmenej rozvinuté okresy nejaký ten sociálny alebo obecný podnik znova, že by sme zamestnali týchto ľudí. Len keď tie najmenej rozvinuté okresy, keď sa to začínalo ešte pred, poviem, možno 4 rokmi, 5, tak vtedy neboli ešte stanovené presné podmienky. Človek chcel zamestnať, chcel vytvoriť nejaký podnik, ale nevedel doslova, že do čoho ideme. Tak vtedy som si povedal, že ja nebudem doslova obetným baránkom, že by som išiel do niečoho za každú cenu a nakoniec na to doplatím, lebo vieme, aká situácia celkovo je na Slovensku, že áno, poďte do rôznych projektov, ale následne finančné situácie, ktoré sú, tak dostanú obec buď to do nútenej správy, alebo do rôznych iných situácií, že človek potom ráta každú korunu, že či mám týmto ľuďom z čoho vyplatiť mzdu, alebo nie. Takže určite, či už sociálny nejaký, alebo to je jedno, aký podnik, či už je nazvaný sociálny alebo obecný, určite každý jeden takýto podnik je pre takýchto ľudí len plusom, lebo v takomto podniku by našlo aspoň časť z nich uplatnenie. Aká je vaša komunikácia so splnomocnenkyňou vlády pre romské komunity? Momentálne prakticky terajšia splnomocnenkyňa vlády pre romské komunity pracovala na úrade splnomocnenca vlády pre romské komunity ešte za, keď bol predsedom pán Peter Polak. Takže poznáme sa ešte z tohto obdobia. Môžem povedať, že mal som a mám dobré vzťahy aj s bývalým splnomocnencom pánom Petrom Polákom, takisto aj keď bol teraz pán Abel Ravas, aj s terajšou splnomocnenkyňou vlády pre romské komunity. Títo ľudia prakticky oni majú svoje regionálne kancelárie aj po našich regiónoch a bližšie ku nám ako v Bratislave, ale stále je to tak, že viac menej, pokiaľ nie sú dennodenne a nežijú s týmito ľuďmi od rána do večera, od večera do rána a každý deň, tak stále je to také riešenie od stola viac menej, by som povedal. Pán starosta, to bola posledná otázka pre dnešok, ale verím, že túto tému ešte v budúcnosti otvoríme a možno pozveme aj samotnú splnomocnenkyňu vlády pre romské komunity. Každopádne ju pozveme a radi ju privítame. Vám pre dnešok ďakujem a teším sa na stretnutie na budúce. Dovidenia. Dovidenia a ďakujem veľmi pekne. Prosím.